81-ročného starčeka zo Šídu zbili a okradli traja žiaci osobitnej školy. Všetci sú maloletí, jeden má dokonca iba 10 rokov a toto nie je ich prvý trestný čin. Jeden z nich dokonca okradol už aj vlastnú matku. Aj napriek tomu, že brána bola zamknutá, pre troch chlapcov nebol problém dostať sa do dvora. 81-ročný pán Jozef bol vtedy pri drevárni a chystal drevo. Chlapci ho strčili na zem a pýtali peniaze. Pre peniaze. Nič, len peniaze. Keď im starček povedal, že peniaze nemá, neľútostne ho začali byť aj napriek tomu, že sa nevedel brániť. Udierali ho nielen rukami, ale aj drevom. Po hlave, po krku, prse a ruku. Potom mu z vrecka zobrali kľúče od domu, vo vnútri našli 350 eur. Tie zobrali a ušli. Dobitého starčeka nechali ležať na zemi. Našiel ho tam muž, ktorý mu pomáhal s drevom. Ten mu aj privolal pomoc. Keď prišiel, že čo sa s vami stalo? Už som bol krvácaný. Polícia začala trestné stíhanie vo veci zločinu lúpeže v súbehu s prečinom porušovania domovej slobody voči trom maloletým páchateľom. Policajti zrejme dobre vedeli, kto má prsty v tejto lúpeži. V dome u starčeka vyčíňala trojica chlapcov z tej istej obce. 13-ročný Koloman, rovnako starý Marek a len 10-ročný Patrik sú v obci známi ako výtržníci a zlodeji. Najstarší Koloman sa nám priznal, že u pána Jozefa kradli, ale biť ho vraj nebili. Tváril sa sebavedome, ako by si vôbec neuvedomoval, že to, čo urobil, vôbec nie je správne. Rady si s ním nevie ani jeho matka, ktorá sama požiadala o jeho umiestnenie do ústavu. Mám 7 detí, ale len s týmto jedným mám problémy. Nie je deň, že by tu nebolo policajné auto. Polícia tento prípad s najväčšou pravdepodobnosťou zastaví. Ani jeden z páchateľov totiž nemá 14 rokov. Nie sú teda trestnoprávne zodpovední. Zo Šídu pre televíziu Edita Hudková.